Tak, toto sú naše kuriatka, ktoré sme filmovali pred 3 týždňami. Takže teraz majú 3 týždne. Sú to kalimerá. Môžeme sa pozrieť na ne aj zblízka. Teraz ráno dostávajú papať, dostávajú vodičku a pomaličky nám rastú pre nášho jedného dlhoročného dobrého zákazníka a onedlho ich budeme expedovať na stredné Slovensko, kde budú mať svoje bydlisko. Takto vyzerajú 3-týždňové kalimerá. A už pre budúci rok pripravujeme pre vás novinku a to bude Calimero Redbro, ktoré si budete môcť objednávať už od decembra. Bude sa jednať o jednodňové brojlerové kuriatka. Takéto hnedé, budú hnedej farby s užitkovosťou podobné ako Calimero Natural. Taktiež budeme ponúkať novinku v slepačom svete. Bude to vysokoznášková, poloťažká, stredne ťažká nosnica, perleťová gazdovská hemšírka, ktorá má veľmi zvláštne sfarbenie. Budete ju môcť vidieť už na našej internetovej stránke. Toto je jeden brojlerik, ktorý sa nám tam pritúlal a rastie si pekne s kalimerami naraz. A vidíte, že jeho veľkosť je veľmi podobná našim Calimero kurčatám. Toto je krmenie kuriatok. Ona majú napájačky. U nás sú taktiež pripravené a idú sa práve krmiť. Tu už dostali krmenie aj papanie. Záujem je obrovský, nakoľko celú noc tu boli samé, celú noc nedostali papať, takže sú hladné teraz. A čo mali od večera, to si všetko zjedli už.
Keď sa napapajú a napijú, potom sa im vyčistí, aby mali čistučko, aby mali suchú podstielku, dáme im suchú slamu a kuriatka budú zase šťastné. Musíme ich mať ešte stále schované vo vnútri, pretože vonku je zima a boli by nám ešte prechladli. Ešte tu musia vydržať v tomto teple, pokiaľ sa trošičku oteplí, alebo budú staršie. Keď budú staršie, už môžu ísť von, kde to bude už pre nich znesiteľné a môžu ísť na trávičku.